Jasne, ukážem, ale začneme pekne od začiatku. Nachádzame sa na Malorke, Cala Rajada a bývame v tomto 4-hviezdičkovom hoteli. Hotel sa volá Lago Playa R2. Takže pekne vojdeš na recepciu, tu si vieš sackať, tam pri vstupe si hneď vieš spraviť kávičku alebo čo chceš. Tuto máš jeden bazén, tu máš vchod do jedálne, takže ideme ďalej. Tam máš ďalšie bazény, lehátka, vieš papať aj vonku. Je to pekné. Tu už ideme k smerom našej izbe. No a tu máš ešte takto bazény z blízkosti. A už ideme pekne k našej izbe. Takže Buenos Dias, toto je naša izba. Začneme s sprchovým kútom, umývadlo, záchod. Tuto spí Henčika s Mucikou, izba s veľkáčom. No a toto je moja posteľ, ja som sa obetoval, nech chodky spia spolu. A určite si zvedavý na výhľad. No, nie je taký, ako sme si predstavovali. Takže máme takýto výhľad, aký máme. Samozrejme, cestovka sa nám omluvila a poslala nám nejakú finančnú odmenu, takže je to OK, inak mali sme mať výhľad na more. Nič sa nedieje.